Marko nepotrebuje nejakú hlbinnú terapiu. Stačí, keď dostane papier, že je v poriadku. S tebou sa o svojich sračkách baviť nebude. Potrebujem od vás vedieť, či je Rebeka lepšia primárka ako ja. No tak to sa... Primár urgentného príjmu Tomáš Mišiak. No nebolo by to krásne? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.